No ale ty dost šlapeš na ty socky a šlapeš, jsem viděl teď nějaký vlogy a tady ty věci, tak by mě to zajímalo, protože já sám vím, že já jsem se třeba všechno musel naučit. Naučil jsem se naučit stříhat, takže já jsem měl klasika počítač, iPad, how to do it a učil jsem se, takže jako učí tebe někdo, nebo máš třeba nějaký kurz na vedení sociálních sítí, nebo jsi takový jako samouk? No, tak poďme po porade. Takže sociálne siete som úplne samouk. Nie, všetko som samouk, to ti môžem povedať, aj tie vlogy a tak, ale každý má nejaký iný dôvod. Na sociálne siete sme zistili, že máme talent už na začiatku, lebo sme úplne už ten prezentáciu, ešte predtým, ako sme otvárali búček, už sme mali úplne dobre zmáknutú, ale nie tým, že by sme sa niekoho pýtali na to, ale tým, že sme to prirodzene, nám to vyšlo. Vedeli sme, ako zaujať ľudí, vedeli sme, čo tam dať, čo tam nedať a miesto toho, aby sme sa sústredili na blbosti, aby bola napríklad fotka dokonalá, tak sme sa sústredili na to, ako zaujať tých ľudí, alebo prečo by mali dostať chuť a na jedlo z tej fotky a prísť sa k nám nájsť. Na toto sa sústredíme.